Viem, že ma počúvaš. Sedíš pred obrazovkou a chveješ sa. Prestaň sa triasť a vylez. Elo bol jeden z tých ľudí, ktorí boli od Boha nadaní a ktorí ten vnútorný pretlak kultúrny dali do toho herectva. Viem, rozvíril som hladinu tejto pokojnej krajiny. Uvedomujem si to. Jeho herectvo bolo pravdivé, zemité, nepredstierané, nikdy nie vypočítané na efekt, ale ľudsky nádherné. On sa snažil celý svet okolo seba aj seba robiť dobrým. Je to všetko ilúzia a klam. A ja cítim, viem, že svet napriek všetkému je dobrý. Bolo to pre neho akoby prirodzené, že ľuďom pomáhal. Tak v tom sa odzrkadlovala jeho dobrota. A ukázalo sa, že ten človek napriek všetkému mal v sebe hlbokú organickú potrebu niečoho svetlejšieho, čistejšieho, pozitívnejšieho. Oni žili vo Važci. Važec vyhorel, to bol ten hrozný požiar, čo bolo pikantné, zachránili jednu perinu a trúbu na gramofón. To stihli jediné. A potom sa presťahovali do Botúrne, pri Jamníku, mali domček. Tam vyrastal a k tomuto kraju mal srdečný vzťah. On sa tam stále vracal. Z toho kraja namaloval mnoho obrazov. On si tým oddychoval a vyrovnával sa s tým, že z toho kraja bol vytrhnutý do veľkého sveta, lebo on sa stále cítil chlapec z Podtúrne. On ako chlapec malý chodieval maliarovi Hálovi, ktorý maloval v prírode. Otec ako chlapček pri ňom sedel a kúkal sa, ako maluje. On čosi do mňa zasial. To maľovanie sa mi stalo takým koníčkom, vždy keď idem do Liptova na prázdniny a túlam sa po chodničkoch svojho detstva, tak si obyčajne zoberiem nejaký ten papier a farbičky, aby som si tak nejak zväčšil tie zážitky a je to pre mňa taký nesmierne dobrý oddych. Vynikajúco kreslil. Poznali sme povahopis tých, ktorých on nakreslil a z tých obrazov to cítiť. Keď takto niečo nakreslíte, samozrejme musíte mať tú schopnosť obrovskej empatie, aby ste to dokázali preniesť do toho obrazu, na to plátno. A to on mal. Tak prečo potom nechceš vystaviť ten portrét? Povedal som ti, Henry, v tom obraze je priveľa zo mňa samého. Priveľa zo mňa! Obnažuje ma. A ja nie som exhibicionista. Na tomto obrázku mám tak zhruba okolo 7 rokov a to otec namaloval pár minút. Elo Romančík sa narodil v roku 1922 v Ružomberku. Jeho otec bol z Moravy a matka zo Slovenska. K divadlu sa dostal už ako malý chlapec vďaka vášni svojho otca, ochotníckého herca. V mladosti bojoval ako partizán v Slovenskom národnom povstaní, ako mnoho postáv, ktoré neskôr počas svojej kariéry stvárnil. Napriek svojej veľkej záľube vo výtvarnom umení, nakoniec v jeho živote prevážila láska k divadlu. Nádherne spomínal na svojich rodičov,
aký mali krásny vzťah medzi sebou a ako jeho mama, ktorá bola o viac rokov mladšia ako otec, tak ho krásne doopatrovala. V tej podturni robil výborné ochotnícke divadlo, hej, robil tam Janošíka Márii Martákovej. To bola veľká hra, ale vo veršoch. A on to zvládol ako ochotník. A to vlastne bol aj odstrel Ela, aby sa dostal na profesionálnu scénu do Martina. Elko nad všetkými nejako činiel, pretože bol vysoký, prišiel do Martina a mal na sebe slovenskú vyšívanú košelu. V súkromí to bolo taký skoro, by som povedala, bačkovský typ. Chlapec z dediny prišiel a postupne naberal. Veľmi, veľmi ho obsadzovali, samozrejme. A na javisku to bol pán herec. Proste hral o dušu. A ty vieš, čo si? Bož! Takto medzi dva nechty ťa krásne by si pukol. Bielkrati pondia, ty smernice. Čo má do smernic, keď mám pravdu? Pán Roman Šík hral Otela a Jožko Kroner hral Jaga, toho intrigána. Boli mladí vtedy a on vraj bol veľmi taký vášnivý vo svojom prejave. Terka Kronerová hrala Desdemonu. On ju zaškrtil, akože Otelo, no lenže ona nevstala a začala modrať. Tak Jožko išiel za Elom Romančíkom a vraj vtedy sa mu Elo Romančík tak ospravedlnil, že no, tak prepáč, ale vieš, ja to tak prežívam, tak ja to ako si neviem inak a moja teta Terka zostala nažive. Musíš pripustiť, si trochu horkokrvný. Tak im veríš? Keď dostal angažma, moja mama tam už bola, ako rečka, krásna. A tam sa do seba zalúbili. Bola to Elenka Krčová, veľmi pekné žienia. Robila veľmi zlaté, milé postavy. Bol to taký nespútaný element, jej otec vlastnil krčmu. Takže také drobné neresti sa vyskytli a to aj zapričinilo rozchod. Ale bola úžasný, dobrý človek, len troška nevyspytateľný. Mal veľmi vážny úraz a po tom úraze tá mama prestala hrať. Tam do toho prišli také všelijaké, tá bolesť, ktorá bola, tá fyzická bolesť, aj ten alkohol a toto až nakoniec. K tomu prišlo, že ten otec sa tak nejak odcudzil. Buď silná, moja drahá ľuba. Dovidenia. Stalo sa to, čo sa môže stať, ale by sa nemalo, ale sa môže stať, že keď s niekým hráš veľkú lásku, takže sa môžeš aj zalúbiť do seba. Hrali Úklady a lásku Schillerovú. A tam sa do seba zalúbili s Jožkou Remeňovou. On bol trošku taký aj naivný, by som povedal. Viete, on sa vedel zalúbiť. Herec pracuje s citom. Skočila iskra a Úklady a láska im boli osudné. Spolu s Jožkou Remeňovou odchádzali do Bratislavy. Ja hneď na druhý deň som sa odobral a štyri pary pimákov vo vetre viezli až do Krakova. Stane som prišiel s jedným židom až do Hunsdor. Hunsdor, to je príjemné. Tam je slavný židovský doktor. No a teraz som tu. Vývod! Samozrejme, že to bolo veľké vyznamenanie. On to prijal s pokorou a musel sa prebojovať, lebo on robil také hrdinské postavy, ale to jeho rozhľad bol širší. Volám sa Collins. Teší ma. Lucia Vajtová, Tymková teta. Teším ma. Keď mal nejakú zápornú postavu pán Romančík, tak on to nezvýrazňoval, že toto je zlý človek a záporák. Ale keď hráte záporáka, zlého človeka, tak hľadajte, čo je v ňom dobré. Chcete sa trochu pozabávať, svätý Anton? A potom tá postava
sa rozkošatí o viaceré črty a je oveľa bohatšia. V tomto bol veľký majster. Odvedeš ju k Rokli až na samý okraj. Potom sotíš do nej alebo strelíš. A nikto sa nikdy nedozvie, koho tam. Samo jak poli. Od Československu môj otca nenávidel, však on zabil Moniku. Keď ľudia mi to, ten tvoj otec za to výborné to hral. Tie jeho postavy boli rôznorodé. Boli, hĺbšie boli filozofickejšie. Bulharská inteligencia to vonkoncom nie sú divosi a barbary. Divochmi a barbarmi v Bulharsku sú iba fašisti. A ja sa pýtam, pán predseda, v ktorej krajine nie sú fašisti, divosi a barbary? Bol jeden z tých hercov, ktorý sa bez vysokej školy dostal na vzor slovenského herectva. Bol nesmierne pracovitý. Takže keď sa robila televízna inscenácia a náhodou ochorel nejaký herec, tak všetci režiséri vedeli, no voláme Rovančíkovi, ten sa to za tie dva dni naučí. Keďže on nikdy nevedel povedať nie, sťažoval sa, zase som zobral takú ťažkú rolu a za dva dni sa to musím naučiť, ja neviem, prečo to robím. Zobral to vždy, išiel a urobil to krásne. Koľko nocí námaj. Stojí to vôbec za to? Žiada to niekto odo mňa? To, že si vedel zapamätať 60 strán textu za dva dní, bolo vykúpené tým, že si niekedy nepamätal, čo robil pred dvoma minútami. Elo Romančík bol roztržitý. Hej? A on bol zlatý v tej roztržitosti. Viete, ako veľa roboty, toto jen to. On prišiel autom domov v noci, okolo druhej, hej, otvoril garáž. A videl, že tam nie je auto a začal kričať, ukradli mi auto, ukradli mi auto. Potom sa obrátil a zistil teda, že to jeho auto, ktorým on prišiel pre tú garáž, stojí za ním. Ja som sa ho odvážil na to spýtať, že pán Romančík, je to pravda, mne sa to nechce veriť, že také niečo je možné. No, on hovorí, no áno, no stalo sa to, no. A to sa stáva ľuďom, ktorí sa vedia šialene sústrediť na jednu vec a všetko ostatné ide bokom. Dokázal urobiť si srandu zo samého seba, čo sme teda veľmi kvitovali, a týchto historiek o ňom je nesmierne veľa. Tu Sofia Loren. Okamžite vráťte sympatiákovi Bagasníkovovi vybažičanú stovku. Odchádza na Volgu, takže ráčte vrátiť dlžiť, lebo vám môj Karlo vyťahá uši. Dobre sa s ním hralo. Herectvo je od srdca k srdcu. A to Elo vedel. Viete, v našej práci nič tak neprekáža ako dobrý vkus. No, vy to ešte nemôžete pochopiť, ste mladá. Máte pravdu. Som mladá, mám ešte všetko pred sebou a to tak ma zúfalo teší. Bol nesmierne skromný. Predtým v tom živote musel byť striedmy, tak on si to istým spôsobom ako zachovával ďalej a dokonca ho na to upozorňovali, aby si doprial, aby myslel viacej aj na seba. Ktorú vlastnosť na človeku si najviac ceníte? Česť. A pod pojmom česť môžeme myslieť na všeličo z ľudských vlastností. Ako si to súvisí? Pracovitosť, úprimnosť, nesebeckosť. Keď detko o niekom rozprával, keď sa niečo vážne zle stalo, on nikdy o nikom nič zlé nepovedal. Maximálne čo zlé povedal, že ten človek nie je až taký šťastný, Zuzka, lebo on nemá až také otvorené srdce. My musíme viesť boj proti nízkemu jazyku, proti zlému vkusu, proti nedostatku sebaovládania. No aj proti neukresanosti ľudového jazyka. Na to sme tu, aby sme rozhodli, čo je pekné a čo ošklivé. Od neho ste nepočuli nejakú nádavku? Keď sa strašne stalo, že zachraňoval tuju a kameň mu rozmraždil palec, tak povedal bodaj ťa. To bola, myslím, že najväčšia jeho nádavka. Bodaj ťa. Bodaj si zdochol, ty darebák. Darmo žrú do pity. Dokonca niekedy som mu povedal,
že ty chceš byť až chorobne dobrý, to má i tiež istú hranicu. Lebo niekedy tým viac pokazíš. Tak sa zamyslel a máš pravdu, mi povedal. Keď je niekto taký, že nerád ide do konfliktu a je skôr taký, že no tak porozprávajme sa o tom, alebo dobre, nechajme to tak, tak ľudia to potom niekedy vedia aj zneužiť voči tomu človeku. No pozri na mňa, ja už... To je čo za modný doplnok? Nie som chlap, ale baba, vidíš. No, varím, pečiem, riady umývam a keď prídu tie vnúšatá na moju dušu, a aj tie plienky. Ale... Ako to už v živote býva, s Jožkou Remeňovou sa tiež rozviedli. A potom bola Zlatka, jedna veľmi milá, aj taká pekná žena, aj taká strihačka, ona bola v televízii. Zase to bolo len z tej branže. Ale vo mne stále potreba ľúbiť. Chápeš? Buráca, páli mi srdce. Ach. Čítať spolu veselé knihy a smutné verše. Vítať úsvit v neznámych mestách. Pracovať do umoru a chváliť sa tým jeden pre druhým. Mlčať za hviezdnych večerov. On mal dvoch synov, Juraja a Ivana. A obidvaja po ňom zdedili nádherný hlas. A mal ešte dcéru, pán Romančík? O našej mame hovoril, že bola veľmi dobrý človek, že ju všetci mali radi, že bola tiež veľmi talentovaná, ale že mu bolo aj ľúto na jednej strane, že ona sa na herectvo nedostala, lebo veľmi to chcela študovať. Ale napriek tomu hrála divadlo a získala aj ocenenie ako v ochotníckom súbore, ktorý zase režiroval náš otec. Takže bol šťastný, že aspoň takto sa môže v tom realizovať, aj keď nie profesionálne. Helenku ľúbil strašne. Strašne. Ona bola, ona sa aj podobala, ona bola havranie, hlasy krásna, talentovaná. Zuzka, dcera naša, postúpila na Hviezdoslavov Kubín. Elenka nemohla ísť, lebo nejaká chrípka na ňu išla. Tak som išiel s ňou sám. Vyhrala Hviezdoslavov Kubín. Odtiaľ sme volali domov, že jej oznámime radostnú zvesť, ale nikto sa neozýval. Tak som volal bratovi, od susedov priležel cez balkón, vybil okno a našiel Elenu už mŕtvu. Tam prišlo k zlyhaniu obličiek. To bola správa, jak... A naraz mi klope Dušan, jej manžel, že čo je Dušan? Ňuňa zomrela. To bol pre mňa šok. Ja som si sadol do auta, ja som sa mohol zabiť 5 krát, ja som bol za chvíľu v Bratislave z Martina, po pamäti, už bol zapečatený byt. Odišla z tohto sveta, no. Elo bol z toho zdrčený. On ju mal nesmierne rád, vtedy sa snažil zo všetkých síl pomáhať, lebo v podstate ja som zostal s dvomi deťmi a pri tomto povolaní v divadle nebola maličkosť. Takže čo on mohol, tak strašne pomáhal. Nevinná zahynula, aký žiaľ. Toľko ju v živote mučili bez príčiny, až ju Boh k sebe do radosti vzal. Ja som ju poznal, dieťa nevinné. Dušu v jej očiach vidíš, také jasné a čisté sú. A tak to zahynie. Odrazu. Do toho vnútra som ja hlboko nevidel. Ale pri tej všetkej jeho dobrote, naivite a roztržitosti vedel sa cesto preniesť nejako. K oslobodeniu a mravnej čistote musí človek dospieť sám. Po svojom vnútri. Politika mu v tom len málo môže pomôcť. Ten cieľ je v každom z nás, len sa mu treba dostatočne otvoriť.
Stávalo sa, že niekedy to, čo sa hovorilo medzi nami, bolo treba povedať aj smerom k tým, ktorí to nechceli počuť. V ňom to vskypelo proste a on vedel povedať potom svoj názor a pravdu. Tým si človek mohol nejakým spôsobom aj ublížiť. Dovolte mi, aby som v tejto chvíli povedal, teda vyslovil svoj veľký hold našej prekrásnej, nádhernej mládeži, ktorá nás prekvapila, vlastne prekvapila celý svet svojim postojom jednoznačným, ktorý je absolútne čistý. Pretože vyviera naozaj z čistého srdca, z obyčajnej túžby žiť normálne, slobodne. Svitla nádej, že sa to už nikdy nebude opakovať. Evo bol zlatý človek. Aby som ho neglorifikoval celkom, bol aj šomravý. Veď ti trčia scenáre, Elko, tuto jeden máš, tam druhý. No tak nerob toľko v tej televízii. Keď... No ale sa musí, Ďurko môj, ale musím. No tak nešomri toľko. Hej. K nám väčšinou prišiel až po predstavení okolo 10. A on to vyzeralo vždy tak. Mal nejaký balíček, toto som doniesol vnúčatám. Strašne sa ponáhľam, prepáčte, nejdem dnu, lebo nedá sa, musím... sa učiť na zajtra texty. Po takých 3-4 hodinkách oco doniesol na chodbu stoličku. A naozaj... Pomaly ho dal aspoň do predsiene. Ostal naozaj iba na chodbe, ale fakt 3-4 hodinky sme sa boli schopní rozprávať. Ešte nepovedal všetko. Ako keby tam bola... Ešte si to všetko vypovedať, o čo sme boli ukratení. Taký ten pocit, hej. Hovorím preto tak veľa, lebo som príliš veľa videl. Som nabitý dojmami. Dokonca aj v noci sa neprestávam škriepiť sám so sebou. Poriadam skôze, diskutujem, zostavujem rezolúcie. Ja som detka najviackrát videl v divadle, samozrejme na skle malované predstavenie, kde hral rozprávača. Ja som dokonca videl premiéru, keď mali. To malo veľký úspech. A potom som videl asi čo len 200 reprízu a držali si to. Klobúk dolu. Však už potom to malované už hrával tak, že tam mal stoličku, už nemohol chodiť. Čo je fantastické, že ten herec, tie všetky si do posledných síl na tomu divadlu, ktoré miluje. Určite bolo pre ňo ťažké, keď už do toho divadla chodiť nemohol. Aj sme spolu telefonovali, aj sledoval dianie, čo sa deje vo svete a bol strašne nešťastný z toho bulváru. On hovoril, že to za ich čias vôbec nebolo. Úplne mal slzy na krajičku, keď o tom rozprával. Že ako škaredo vedia ľudia o sebe rozprávať, aké nepravdy šíriť a ako to zabolí človeka, že také niečo by nemalo byť. Veď práve to, aj to herectvo, aj to umenie, práve to má liečiť človeka, že už by sme mali byť ďalej. Raz sa budeme hanbiť za vlastnú existenciu. Pravda, že ľudia si nemôžu vyberať miesto, kde sa majú narodiť. Čas pracuje pre nás. Áno. Pre mňa však to už bude veľmi neskoro. Keď sa blížil ten koniec, keď už nemohol chodiť, on sa vtedy uzavrel. A on hovorí, nechcem, aby ste ma videli nemohúceho. Celý ten styk s ním mohol byť len cez telefón. No a my sme to museli rešpektovať. Ako každý starý človek chce posledné roky svojho života zasvetiť meditácii a nie žartom, vtipom, klebetám, tak ja z celej svojej duše túžim po takom pokoji, samote. Nikdy nezanevrel a vždy mal ten pocit zodpovednosti, vždy stále, možno, že až takej prehnanej, že si nedokázal úplne odpustiť všetko, čo sa mu v živote stalo, aj keď teda ja si myslím, že my sme mu úplne všetci odpustili. Že nám všetkým tu zanechal oveľa viac, ako vzal. Ja musím mať takú nejakú istotu, že som urobil všetko, čo bolo treba urobiť. Čo také správ. Elo Romančík bol 3-krát ženatý. Mal 3 deti, z ktorých 2 počas jeho života zomreli. Pre jeho veľkú pracovnú vyťaženosť nie len v divadle, ale aj filme, televízii a rozhlase
vzťahy v rodine veľmi trpeli. Svoju neprítomnosť v rodinnom živote si veľmi vyčítal. Ako keby cítil niečo, to človek vycíti. Že aby som mu odpustil to, čo robil, som povedal, že ti nemám čo odpustiť. To je v poriadku. To je zabudnuté. Na čo? Videl som tú úľavu na ňom. Náš detko odišiel presne v deň 30. výročia smrti našej mamy, jeho dcery Helenky. Bolo to práve 9. októbra. Takže v tento deň si na nich spomíname. Na oboch. Prišiel som povedať pár vecí. Holou vetou. Nič viac, len svedok. Slávy života. A s tichou správou o tom, aké je to prejsť duchom ihly, zvaným prostota. Stále hovoril o tom, že to umenie je vlastne liečenie duše. Že to nie je len také pre zábavu, aby sme sa ukázali, aby nám niekto zatlieskal. Prostredníctvom toho, že prežijeme nejaký príbeh, že ho dáme možnosť prežiť aj ostatným ľuďom, tak majú možnosť niečo objaviť v sebe. Takže pre mňa je detko symbolom povolania, poslania a veľkej zodpovednosti, ktorá je na našich pleciach a snažíme sa tú niť neprerušiť.